3 názorené výplasky, 4 Ludovit Jamnický, 6 Marek Kočko a 7 Martin Sedliak. Náhradníci číslo 18 Matej Jančín, 19 Matej 11 Karol Kováč, 15 Tomáš Pančík, 2 Lukáš Ješko a 10 Lukáš Heger. Hlavným rozhodcom dnešného majstrovského futbalového stretnutia bude pán Belko Ľubomír zo Staškova, asistenti Mojak Peter z Čierneho a súhrada Ján z Kysuckého Nového Mesta. Delegátom Stredoslovenského futbalového zväzu je pán Mastiš Zdenko z Ružomberka. Za tebou je delegát. Saňo, za tebou je delegát, tuto, po ľavej strane je delegát. Thank you.
Center, a vi se le prve, tako je ono vinka trafila, ali kad se znači, ja sam trafila, a to su tako, ja ono je Thank you.
strane, tjeto, ali da neki ima na svakog Štefanka Lukáš! Come on.
Thank you.
prijatelj mlači je na samo ne pustalo je tako tako aj ne ne ja ne ja ale bolu se ano to bolu se je prošao tam je prevalena a tu to tu točka ale jen tam viacej tam no príde zastavka a dnes Hey,
naopak. Proti vetru. Proti vetru hraje nosi. Thank you.
Kanada vedie 4-2. No, a? To myslíš vážne? No, a? 4-2? 4-2. Kanada vedie 4-2. Rudo! Prehrávala 2-2. Kanada vedie 4-2. 2-0 víno. Thank you.
účasť majstrovského futbalového stretnutia typu stretne ľudí skupiny stred medzi jedna Žarnovica, FK Teplička nad Váhom, stav 1-0 prospech domácich, strelcom gólu Štefanka Lukáš. Vážení priatelia, teraz vás poinformujeme, ako hrali naše mužstva uplynulý tento víkend, respektíve kde budú a s kým hrať na budúci. Naši mladší žiaci minulý týždeň doma zvíťazili s Hnúšťou v pomere 8-1, góly strelili Lukták 3, Žarnovičan 2, Urbliková a Sámel. Dnes naši mladší žiaci hrali na Novej Bani, zvíťazili v pomere 0-11, góly strelili 1-3, Sámel 2, Urbliková, Lukták a Nová Baňa si strelila 4 vlastné góly. Naši starší žiaci minulý týždeň zvíťazili doma s Hnúšťou v pomere 10-0, góly strelili Sege 3, Trubán 2, Budinský 2, Mihálik, Černák a Minárčín po jednom. Dnes naši starší žiaci zvíťazili na Novej Bani výsledkom 0-8. Vážení priatelia, o malú chvíľu sa začne druhý polčas majstrovského futbalového stretnutia typo stretie ľudí skupiny stret medzi MFK Žarnovica a OFK Teplička nad Váhom. Zopakujem vám dostavy toho družstie. Hostia číslo 1 byli Kňazovič, 6 Rastislav Kozidný, 16 Juraj Mráz, 19 Mário Ometa, 17 Maroš Víko, 11 Slavomír Kapusniak, 2 Boris Tabak, 8 Marian Králi, 7 Lukáš Matúka, 10 Michal Jakubec a 18 Lukáš Vlaštík. Domáci číslo 1 Oskar Straka, 12 Peter Záhradník, 14 Bratislav Dobor, 9 Michal Baleník, 8 Robert Badinka, 3 Lukáš Listofer, 17 Lukáš Štefanka, 13 René Jedlaský, 4 Ľudový Diamnický, 8 Marek Plško a 7 Martin Sedliak. Hlavným rozhodcom je pán Ľubomír Balko, asistenti Peter Mojak a Jan Súhrada, delegát Stredoslovenského futbalového zväzu Zdenko Mastiš. Thank you.
Thank you.
ide na hranu, lijepo je na hranu, ali još gdje si mu lesni? Thank you.
tamo neodnese Kojana i Tito. Hostia striedajú, ihrisko opustil hráč číslo 10 Michal Jakubec a nastúpil hráč číslo 9 Michal Hložný. Ой, пошёл. Эй, сиди. Ой, сиди. Ой, сиди.
Daj mi školenie. Dobre, bol pri ňom a teraz hráč nejde von. No, no veď, ale predtým tiež. Ale to je ako hreč. To je hreč. Toto bolo hreč. A to je ako už bolo mimo. Thank you.
Tomáši, čo sa strkali dvoma rukami. Žltá karta, ktorú sme domáci, dostali číslo 3, listok Lukáš. Thank you.
na krátko. No vidíš. Obsaj. Ja neviem, títo fotbali si to nemajú. Tak sa volím tu, ako stojím tam. Bol taký istý prípad aj tam v tom rohu, keď dal kartu. Hej? Dal. Let's go!
Po ani sa nebudem. Až bude. Domáci striedajú Iris Popinka hrať číslo 4, Martin Šeliak a naši bude hrať číslo 2, Jaroslav Ješko. Thank you.
Domáci striedajú mužstvo Púšťa, hráč číslo 12, Peter Záhradník nastupuje, hráč číslo 11, Pavol Kolár. Thank you.